Bowling si za 2 roky svojej existencie v Hlohovci vybudoval svoju pevnú pozíciu. Svedčí o tom i turnaj jednotlivcov Frashtag Masters 2012, ktorý sa konal v druhej polovici marca v pivničných priestoroch hotela Jeleň. Na 4 profesionálnych dráhach sa bojovalo o najlepšieho bowlingového hráča v Hlohovci a okolí. Myšlienka vznikla v hlave organizátora Zdenka Šefranika, ktorý ma oslovil ako prezidenta Mestskej bowlingovej ligy v Hlohovci, že by sme mali mať niečo výnimočné v Hlohovci, tak jak je to v iných mestách. Sme to zorganizovali, nakoľko že už sme rozbehli druhý ročník Mestskej bowlingovej ligy, kde sa nám prihlásilo 4 družstva viac ako v lani. Je to súťaž družstiev, kde teda hrajú kolektívy o čo najlepšie umiestnenie. Tak tento turnaj okrem iných turnajov je špecifický v tom, že si každý hrá za seba, je to turnaj jednotlivcov a môžu sa popasovať ako jednotlivci medzi sebou. Čakali sme, že prídu aj z Trnavy, z Bratislavy hráči. Síce neprišli, ale verím tomu, že po ukončení tohto turnaja odozva bude veľmi veľká a očakávame ich na budúci ročník. Najmladšou hráčkou turnaja bola 16-ročná Erika Farkašová a najstarším hráčom 75-ročný Ján Veselovský. Nakoľko nebola stanovená veková hranica, mohli si zahrať i mladší hráči, ktorí sa možno zapoja na budúci rok. Ženy boli zvýhodnené 15-bodovým náskokom na jednu hru. Ako je to s bowlingom v porovnaní s inými mestami? Čo sa týka bowlingu v Hlohovci, musím vysloviť úplnú spokojnosť s nadšením týchto miestnych obyvateľov Hlohovca, nakoľko chodím do Trnavy, chodím do Bratislavy a v Trnave, v krajskom meste sa zúčastňuje turnajov maximálne 24 až 40 ľudí a tunák sa do turnaje zapojilo až 43 nadšencov za dosť vysoké štartovné, takže to považujem za úspech. Akým systémom sa dnes hrá? Dneska sa hrá systémom s tým, že bola kvalifikácia, ktorá trvala v 7 kvalifikačných rundách od útorku, stredy, štvrtka. Najlepší 4 kvalifikanti z týchto kvalifikačných rund postupili priamo do finále. Ďalších 24 zviedlo dnes na obed boje v semifinálových skupinách, v ktorých vlastne postupilo do finále 8 najlepších semifinalistov. Videli ste i nejaké talenty dnes? Osobne ma prekvapili ľudia, ktorí sa do tohto turnaja prihlásili prvýkrát, doteraz turnaje vynechávali. Sú to tzv. Novíci a nahádzali naozaj veľmi pekné výsledky. Takže verím, že záujem bude v tomto trende pokračovať a do ďalších turnajov získame ešte ďalšie nové talenty. O konečných výsledkoch rozhodlo finále, do ktorého sa tentokrát nedostali ani najlepší hráči Mestskej ligy. Prvé miesto si vybojoval Vladimír Halás, druhá bola Michaela Kožíková a tretiu priečku obsadil Juraj Pažitný.